A ozaj nezabíjajú. Veru nie. Však som vám hovorila. Nič tu není. Na letiacence, čo si hľadáte? Ale vypráte si na čase, si myslím, že máte zabíjačku, tak vám reku zaspievame, nech vám tá robota rýchlejšie ujde. No maso nemáme, len to cušené jabučka, ale zaspievať nám môžete. No, bola čo také, veselé. Taký zavíšu haluby, čo vyzviera na mňa zuby, ale taký nič nestojí, čo sa na mňa pozrieť bojí. Ale taký nič nestojí, čo sa na mňa pozrieť bojí. A ja nesem bohatého, ani veľmi chudobného, len takého, jak som ja, s tým ja budem spokojná. Len takého, jak som ja, spokojná. Barek bude len košelý, len nebude po mej voli. Nebudem ja na to dbať, len nebude dobrý chlap. Nebudem ja na to